Zdravím všetkých, ja som Kolej a vítam vás pri ďalšom skvelom pokračovaní našeho Wolfensteinu. No my sme skončili minule tu, napadol nás trošku pes a zdvihli sme tento sexy ružový telefón. Ja s toho nemôžem proste. Trošku sme to zapichli do zeme. Dobre, takže ja mám pokračovať pravdepodobne tá ďalto. Mouse 3, to break open crates, dobre. Wow, čo, nič sa nedeje, dobre. Rozbíme to. Church, dobre, church. OK, kam teraz? Asi rovno. What the fuck? Čo? To čo som urobil? Do riti! A už som to asi dosral, dobre. Aha, psiček! Mizni! Už ma má! Fakt ma dostal. To je zmrt. Tak to budem musieť nejak inak urobiť. Dobre, dúfam, že to neuberiem 4 krát, lebo toto bude na hlavu. No. Weder biste noch mensch kann uns etwas enhaben. Ó, škoda, že neviem nemecky, ale mohlo by to byť dobre vtipné. Dobre, takže musíme držať. Ako mi to povedalo? Shift. Zase! Už sa tam nedostanem, už som tam bol. Ježiš, to je trošku komplikované ovládanie. Dobre, takže som znova zomrel! Mizni! Dobre. Ježiš, to ja nemôžem z toho. Dobre. Už stačilo smiatia. Poďme ďalej. Dúfam, že sa tam aj dostanem niekedy, lebo však toto je na nervy. Fuj, OK, takže poď. Ó, super, tak to sme prekonali. Psiček je vybavený. Ó, lekárnička opäť, 158 heal tu máme. Ó, 170, dobre. Kam teraz mám ísť? Asi mám ísť do toho majaku, k tomu, k tej strieľni. Dobre, takže poďme sa potopiť. Wow. Do prdele, tak to bolo šťastičko. What the fuck, oni tu po mne sypú. Ja som si niekde schovať, vlnky, Toto tu je tak brutálne urobené, že to po nás sype. Wow. Jo, maníci vo vode, chlapci, vy ste zabudli plávať. Uhú. Do prdelky, čo to bolo za stroj toto pre Kristoverany. What the fuck? Čo je za psíka? To je riadny pejsek. To je ulovek. Dobre, poďme, lebo ja tam nedoplávim asi nikdy. Skôr sa utopím ako... Ako sa tam dostať? Come on, tu je nejaká, tu mám ísť, aha, tu mám ísť, super. Môže, už sa tu dostanem? Dobre, už som tu. Super. Vlna ma zmietla, to je neuveriteľné. To sa nečaká, že tu normálne zákony fyziky normálne fungujú. Áno, tu som chcel, tu je tak bezpečno. A ja mám vlastne zabité tieto psíky, že? Momentiček, ale ja urobím takú jednu fintu ešte. Pretože ma toto otravuje, za to sa ospravedlňujem, dobre. A už ma nebude nič otravovať, dobre. Tam to máš, sir! Žartovlovo, dobre, jeden psíček je dole. Tam máš, druhý psíček je dole, super. Tak. Trošku ich tu zbombardujeme, dobre. Poď von. Už som vonku, super. No ale s nožom tuto moc neuhrám. Wow, psíky. Ježiš, čo to bolo? Wow, áno, ja som tu. Aký plán? What the fuck? Čo? Machine gun, hej? Máme zničiť machine guny? Aha, tam tie bunkre nemecké. Wow. Tá. Jaké rádio? Ja chcem tiež počuť. OK, takže my budeme pokračovať tamto k tým nemeckým bunkrom. Dúfam, že sa tam dostanem. What the fuck? Schovaj sa, čo robíš, krávin? Kurva, znova vedľa. A to sú míny? What the fuck? Opäť. What the fuck? Poď, dobre. A, dole. Super, máme brneničko. Mňam. What the fuck? Tam, nakurte sa. Tu má žer. Dobre, poďme. To je nejaký slabý vojak, ešte zo mňa nič nebude.
Wow, už nemám granáty? Á, utekajme! Mrt, dobre. Dobre, dobre, super, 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 to bolo super action. Dobre, bunkrík, jeden je dole. Ale teraz, poďme sa ešte pozrieť späť, idem sa späť pozrieť. O, toto setko mi zlikvidovalo, dobre, problém, trošku veľký. Dobre, takže idem dolu. Pardon, trošku mi tu volajú do telefonu. Musím to prerušiť, nevadí. Tak, dobre, máme helmu. Neviem síce na čo nám momentálne je helma, pozrieme sa. Aha, strieľanie popod dvere, ručný granát. Wow, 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 OK, OK, všetko je OK. Ber tú lekárničku. Aha, aha, aha. Zoberme si bouchačku, vidím, že tu tých bouchaček je dosť. Nožičky tu máš, tak máš do nôh, do nôh, do nôh. Už nám otvoril, oh fuck, skoro ma zastrelil. Vypadli z neho nejaké artefakty. Wow, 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 wow. Píp, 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 píp. A žerte, žerte prasce, žerte, žerte. Tolovo. Chlapci, ja sa s vami srať nebudem. What the fuck? To bolo čo? On ma tráfil? Chlapci, si robíte zo mňa srandu. O, to sú nejakí Montezumi, Montezumi. Toto ty vole, došli mi náboje. Come on, guys, come on. Yes, super, super. X dual, hej, dual, X dual. OK, keď dual, tak dual. Ber tie náboje, berem tie náboje, všetky zbranie, všetko berem. What the fuck? Chlapec, ty si si nejak rýchlo dal, ja som myslel, že niečo vydržíš. Jaj, nemeckí vojaci. Nejak ste to prevýskli, trošku, trošku, trošku. Oh, dobrú noc, ale spíš mi na nejakých nábojoch, alebo čo to je, jasné, náboje. Trošku ťa musíme pokropiť, sa mi zdá, že ti zoberiem ten gulomet, čo máš tuto. A pôjdeme, dobre, bereme všetko. Lutujeme. Aha, ľavý a pravý, môžeme... What the fuck, what the fuck? Tak, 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 tak. Tento gulomet asi nefunguje. Dobre, pozrieme sa, čo... A kávička, tak ty si tu pil kávičku. Ja by som si dal tiež kávičku. Ping, ping, nedá sa odstreliť, škoda. Nedá sa odstreliť, dobre. Pozrieme sa, čo tu máme. Nevidím tu nič. Tak. Dobre, dobre, dobre. Paradička. Zbranička, helmička na hlavičku. Dobre. Tak máme, lekárnička. Tej mám ešte dosť. Bouchačky, hej, ty si ozbrojený, ty si terorista. Jak ti bia zavud? Si terorista? Není si terorista, dobre. Poďme. Zatiaľ to asi nepôjdeme. Mohol som ísť do tej druhej strany, nevadí, vybehneme zatiaľ to hore. Wow, tak to je mašinka, to je mašinka. Takú mašinku by som chcel mať doma, takú hračku. Jej, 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 čo? Mini? Achtung minen. Achtung minen. Odkiaľ to po mne sypu, odkiaľ to po mne sypu? Tam, tam. Aha, tam. Pal, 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 pal. Dobre, dobre. Dobrú noc, dobrú noc, dobrú noc. Díky, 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 Braňo, díky, Braňo. Dobre, poďme taďal to. Aj, to som zase spadky, to som nečakal teda, to som nečakal. Takže poďme sa ešte sem pozrieť. Wow. Možno tu budú nejaké tajné artefakty, alebo čo? Aha, tu spadla ponorka, alebo čo to je do prdele? To je nejaká mašinka veľká, dobre, super. Tak ideme ďalej. Poď, poď, poď. Clayton, nezabávaj sa tu. To je nejaký elektrický kábel, alebo čo to je toto? Ó. Naci, naci, naci. Kurva! To som nečakal. To som nečakal takéhoto psíka. Pre Kristoverany, pre Kristoverany. Ozbrojený pes, ty vole, ty vole. Tak to som nečakal teda. Dobre, dobre, musím si dávať pozor, lebo tu na mňa nejaký vybehne maník. Kur, zase som sa zlakol, jak som sa ozlakol. Dobre, podrž tú svinu, podrž tú svinu. Oh. Dobre. Hitshot, hitshot. OK, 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 OK. What the fuck, to bolo tesné, to bolo tesné. Tu má nejaké hydraulické. Dobre, poďme sa pozrieť. Teraz by tu mohli vybehnúť. Toto vyzerá na nejakú pascu, toto sa mi prestáva páčiť. What the fuck? Oh. 10 života a kde si mám zobrať ten ďalší? To sa bude musieť dávať bacha, to si musím dať bacha, bacha, bacha. Ole, chlape.
Wow, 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 wow. Hej! Dobre. Double reload, parada, parada. Lekárnička, double reload, parada. Tak! Ja som neozbrojený, chlapci, čo robíte? Ježiš. A tam je, tam je, tam je, tam je, tam je, tam je. Wow. Dobre, prebíjaj, prebíjaj. Ber tie bouchačky, ber lekárničky, ber všetko. Dobre, dobre, super, super. Ja to sa tam asi nedostanem. Dostanem, uhu. Že by tu bol nejaký tajný vchod? Nie, ja sa tam ešte nechcem dostávať, nechcem sa tu dostávať, ja sa chcem pozerať hore. Tam som nebol, počkať, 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 tam budú nejaké tajné veci. Nie, tu je helma, super. Armor, ak sa povie. Jej, chlapci! Ježiš, to je sekaná, to je sekaná. Jú, hele, nedele, dobre, poďme sa pozrieť sem. A tam som už bol? Aj, tam som už bol, hej, toto tu bolo zavreté, dobre. Ten robot mi to tu nejako rozparcoval, ty vole. Rozpracoval, všetko, dobre, op, dole, op, dobre, ej, prebíjaj. Skrca. O, prdel, to bolo tesné. Ja budem na ňo míňať tieto slabé náboje. Momentiček, tu sú nejaké skopčaci. To bolo tesné, mám len 3 na života. Ešte, že tu je auto heal do 20. Wow. Na, žer. Dobre, dobre. To bolo tesné. Jaj, chlapci, Enigmu máme kde? Nič, karty, tak vy ste si tu hrali karty. Granáty. A tieto stroje nemám zničiť? Skúsime tam hodiť, zaperať granát, uvidíme, čo sa stane. Kurva, ja som to hodil vedľa. Mrd, dobre, tesne vedľa. Tu si robíš prdel, že som to vyhodil z okna. Dobre, skúsime takto. Vybuchol. Dobre, tak tieto sa nedajú, tie neaktívne sa nedajú zničiť. Dobre, super, takže už viem. Heavy illumination, dobre, dve bouchačky, prebíjaj. Zober mu všetko, všetko mu zeber. Jíha, jíha. Wow. Munition. Munícia, granáty, uhú. Už jedu, holky. Oni ma nevideli. Hitshot. Jíha. Ja som neozbrojený, chlapci. Tak, pokrobme to tam. Mrt. Nemám granáty. To je pruser. To je pruser. To je trošku pruser. Jej, už sú dole, chlapci. Stelol, woo, hitshot. Chlapci, to ste nemali. To ste mi nemuseli robiť. Woo, kapitán. Dobre, super. No, potrebujem lekárničku, urgentne, potrebujem lekárničku. Tak, granátiky, super. Super, ešte, že tu mám bouchačky. Jejda, tu máte čo, elektrické prístroje na sebe? Dobre, oberieme vás o všetky peniaze. O všetky munície. O, ventilátor. Nedá sa toto bednička? Rozmlatiť nedá sa, dobre. O, bomby. Keby chceli vybuchnúť. Jaj. Čo? No dávaj. Bomb needed, aha. Ja nemám bombu, aha. Understand, ja chápu. Ja ťa chápu, divočka. Dobre, heal, dobre. O, ďalší heal, dobre, super. Takže idem tu roztrieskať ešte tieto bedny, tieto sa nedajú vlastne. Jej. Granaten. Tu by sme mohli niečo tajné objaviť. Lekárničky. Super, mňam, armor. What the fuck? Ja, oni tam bojujú. A ja som taký nenápadný, ja si tu len tak niečím škatulky. Překvapeníčko. A ešte tu je, dívaj sa. nič tam není, dobre. Dobre, come on guys.
Jíha! Ja nemám náboje. Zase som došli mi náboje, zase mi došli náboje. Jako. Chlapci, kde ste? To som mi nebude jedným granátom všetkých odpraskol. Ja som si vás chcel užiť. O, nejaké lekárnička, parada, potravinky, žradlo. What the fuck? Koľko vás tam je? O, došli mi náboje, super. Ešte, že mám dve ruky. Wow. Tak, padli ste všetci jak hrušky. Generál. Tam, do nohy, do hlavy, dobre, super trooper, dobre, ber to, všetko. No, pozrieme sa, nejaké tajné dvere, nedá sa tam ísť, dobre, takže zobral som granáty. Je paradička, helmičku. No a teraz musíme nájsť tú bombu. Že by? What the fuck? Ber to všetko, ber. Dobre, momentík, najprv ten granátomet vyhodím. Prebijem si svoje bouchačky. Máme reload. Oh, paráda. Dobre. A teraz musíme nájsť bombu. Meine Liebe. Ja chcem bombu. To nič. Kde si bombička? Tu sú ešte nejaké škatulky. Dobre. Here je bomba. Uhú, paráda, mám bombičku. Ty vole, toto budú krušné chvíle. Dobre, ideme vyskúšať tú bombu. Dobre. Ja si myslím, že to bude dobre. Aha, sem mám ísť. Fuck, ja som dal bombu. Dobre, vybuchla. Jak to spadlo dolu tie dvere, ja to nemôžem, to je brutál. Dobre, zoberme si tento kapito. Dobre, ja si myslím, že na toto často stačilo, dúfam, že vám takéto krátke časti budú vyhovovať. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa zase pri ďalšom dieli, takže majte sa krásne a vidíme sa zase na budúce. Majte sa.